Práve sa nachádzame na vrchole novootvorenej Tatras Tower na Štrbskom plese v nadmorskej výške 1413 metrov a ten výhľad je fakt bomba. Naozaj úžasný deň, vyšlo nám nádherné počasie. Dievčatá síce rozfúkalo im vlasy, ale potom sme ich hneď zahriali cestou hore na chatu vináškou. No a potom sa naozaj predviedli úplne perfektné v kuchyni. Tento ročník sa mi fotilo úplne skvelo, baby sú nádherné a fotky podľa mňa vznikli úplne krásne. Dnes sme s dievčatami absolvovali workshop samolíčenia s hlavnou vizažistkou značky Gauche Copenhagen. Naučili sme sa, ako sa správne odlíčiť, ako hydratovať pleť, ako správne postupovať pri dennom make-upe a vyhrali sme s dievčatami takéto krásne ceny.